Čaute priateľa, pekný večer, no ja valím akurát z gymu a rozmýšľam nad tým všetkým, že čo, ako, kde, že aký je tento svet a všetko, ak si robia ľudia zle a podobne. Každý každému všetko závidí, každý každému ide mudrovať, že toto robí zle, rob to hen tak a rob to takto a ja by som hen to tak spravil, tak každý si robí však tak, jak vie a čo uzná za vhodné. Takisto aj ja cvičím podľa seba, čo ja viem a čo som sa naučil, nejaké skúsenosti, či už od cvičenia, alebo života, alebo podobne. Nejaká lekcia, musíš mať nové auto, drahé oblečenie, potrebuješ flexiť, potrebuješ neviem čo, ale preto si neuvedomujeme, že najdôležitejšie je zdravie. Lebo chorí ľudia, alebo deti, dospelí, čo trpia nejakou chorobou alebo čo, želajú si iba jedno, zdraví. A my to zdravie máme, zdravé ruky, nohy, si to nevážime.